Takže ahoj, ja som Peťo z outdoorovej predajne T-Sport a dneska by som vám chcel predstaviť nohavice Tofo Lady od poľskej značky Milo. Jedná sa o voľnočasové nohavice, vyrobené z bavlny. Nohavice sú vhodné na nosenie menej náročnej aktivity, ako napríklad cestovanie do kempu, na horské chaty, po túre. Sú bavlnené, to znamená, že veľmi pohodlné, veľmi zaujímavý dizajn majú, ale samozrejme funkčné vlastnosti v podstate nemajú. Nejedná sa o nepremokavé nohavice, nejedná sa o nohavice, ktoré by veľmi nejakým spôsobom odvádzali pot alebo rýchlo schli. Sú veľmi príjemné na omák, veľmi dobre sa nosia, takže ideálne pre ľudí, ktorí sa chcú odlíšiť, ktorí chcú ukázať svoju príslušnosť k určitej komunite, k ľuďom, ktorí trávia čas v horách outdoorovými športami. No a ich hlavná prednosť je teda samozrejme dizajn, voľba farieb. Nohavice majú vpredu dve vrecká. Na pravej strane je štýlová potlač, pás je stiahnutý do gumy, plus sa dá ešte stiahnuť šnúrkou. Zadná strana nohavíc má jedno malé vrecko, pás nohavíc je ešte vybavený putkami na priloženie svojho vlastného nejakého opasku obľúbeného. Takže nohavice majú členiace švy, ktoré ich vlastne farebne odlišujú. Každá nohavica je ináč členená. Dolný kraj nohavíc sa takisto dá stiahnuť pomocou šnúrky v dolnom kraji a takisto obsahuje malý grafický prvok.